Znamenie Tiger dostane príležitosť v roku 2026 realizovať nápady a objaviť kreativitu. Pozor si však musí dať na nevhodné rady a neprajníkov. Pripravte sa na inšpirujúci rok. Prichádza čas priaznivý pre rozširovanie vedomostí vďaka štúdiu a cestovaniu. Vďaka vzrušujúcim zážitkom a zaujímavým informáciám získaným počas ciest a štúdia sa vám otvorí nová možnosť, kde objavíte kreativitu a chuť tvoriť. Buďte ale opatrní pri nových vzťahoch, pri nových partnerstvách, ktoré nemusia byť úplne vhodné. Snažte sa tiež ovládať svoje impulzívne správanie, ktoré by mohlo spôsobiť zbytočné starosti. Dobre zvážte rady od ľudí, ktorí na vás majú vplyv alebo chcú mať nad vami kontrolu. Ja som Diana zo Zisti, kto si a pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať život a robiť lepšie rozhodnutia. Ak poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, zrejme ako väčšina ľudí poznáte len znamenie roku, v ktorom sa človek narodil. Dátum narodenia ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu, preto máte v horoskope 4 zvieratá, nie len jedno. A každé z nich charakterizuje a ovplyvňuje náš život v rôznych aspektoch. Preto je dôležité poznať predpovede pre všetky 4 znamenia, nie iba pretoročné. Ak máte tigra v pilieri hodiny, táto predpoveď sa týka vašich detí, vašich snov, vašich ambícií alebo vašich podriadených. Ak máte tigra v dni, tak sa to bude týkať vás, vašej osoby alebo vášho partnera. Tiger v mesačnom pilieri vtedy sa tá predpoveď týka práce alebo rodičov. A ak máte tigra v ročnom pilieri, vtedy sa táto predpoveď týka odvetvia alebo širšieho okruhu známych a priateľov. Pre tých, ktorí sa narodili v roku, mesiaci, dni alebo v hodine tigra, je rok 2026 rokom lekcií a rastu. Bohatstvo, kariéra a zdravie môžu však priniesť výzvy, ale vzťahy a príležitosti na vzdelávanie žiaria. Riadením svojich výdavkov, uprednostňovaním bezpečnosti a investovaním do osobného rastu z tohto roka viete výjsť silnejší a múdrejší. Peniaze a šťastie sú tento rok nestabilné, túžba míňať silná, takže kľúčová je disciplína. Držte sa svojho rozpočtu, vyhýbajte sa impulzívnym nákupom a zamerajte sa na finančné plánovanie. Ochrana vašich zdrojov bude dôležitejšia ako naháňanie sa za rýchlymi ziskami. Kariéra sa vám bude zdať ako stúpanie do kopca, oneskorenia a prekážky vás môžu frustrovať, ale aj učiť odolnosti. Preto buďte trpezliví, zlepšite svoje komunikačné schopnosti, buďte prispôsobiví a táto vaša vytrvalosť vám pomôže premeniť neúspechy na odrazové mostíky. Zdravie, to je oblasť, ktorá si vyžaduje najväčšiu starostlivosť, najmä počas jazdy alebo cestovania je riziko nehôd a zranení. Nepodstupujte teda zbytočné rizika, uprednostnite bezpečnosť pred rizikom vo svojom každodennom živote. Jemné cvičenia ako stretching, chôdza alebo meditácia vám pomôžu pri udržaní rovnováhy. Vo vzťahoch to bude lepšie, romantických príležitostí je veľa a vaše čáro bude prirodzene zbližovať ľudí. Pre slobodných je tu pravdepodobnosť nových stretnutí, pre páry vášeň a blízkosť narastie. Len nezabudnite na úprimnú komunikáciu, aby ste sa vyhli nedorozumeniam. Tento rok sa budete cítiť nutkanie učiť sa a rozširovať si vedomosti. Osvojenie si novej zručnosti prinesie dlhodobé výhody. Klebety fámy a nedorozumenia však môžu narušiť váš pokoj v duši. Nenechajte sa preto rozptylovať vonkajším hlukom, zamerajte sa na rast a seba zdokonalovanie.
Pre personalizovaný prehľad, ako rok ohnivého koňa ovplyvní rôzne oblasti vášho života, vyplňte kontaktný formulár na Zisti, kto si, a my vám radi odkryjeme váš bazigraf a dozviete sa viac o vašom životnom potenciáli, o tom, aká je vaša životná cesta, kto ste, aké sú vaše dary, talenty, silné a slabé stránky, a tiež vám umožní pochopiť potenciálne alebo skryté príležitosti, takisto aj prekážky a hrozby, ktorým ste počas tejto cesty vystavení. Naše konzultácie sú dôverné a nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu príležitosti s výhľadom do budúcnosti. Výsledkom je potom, že budete mať možnosť robiť informované rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Ten je ovplyvnený vnútorným osudom, to sú vaše talenty, zručnosti, vaša osobnosť a spôsob myslenia, a vonkajším osudom, to sú príležitosti, udalosti, načasovanie a faktory mimo vašej kontroly. Aj keď možno nedokážete zmeniť svoj vonkajší osud, stále môžete kontrolovať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. To znamená, že vaše činy a rozhodnutia, ktoré vedome urobíte, dokážu formovať váš osud a viesť vás potom k dosiahnutiu úspechu, naplnenia a šťastia v živote. Okrem toho Bazi môže pomôcť teda pri sebarozvoji, pri odhaľovaní vrodených vlastností, môže vám pomôcť upratať si život, identifikovať negatívne vzorce, naučí vás vlastne pochopiť a predvídať udalosti a príležitosti v živote a vďaka tomu robiť lepšie rozhodnutia a mať lepší život.